Vážení spoluobčania, milí Bánovčania, tak ako voda v rieke plynie každým litrom a postupne sa blíži k svojej delte, vlieva sa buď do ďalšej rieky a veľká rieka do mora, takisto plynie čas. Máme tu opäť záver roka, sú tu opäť sviatky vianočné, ktoré prinášajú pokoj, pohodu a hlavne radosť a spokojnosť v rodinách. Ale stojíme aj na prahu nového roka. Roka očakávaní, nových víziev, nových možností roka 2015. Keď sa obzriem späť, rok 2014 priniesol aj pekné chvíle, ale bol aj v znamení trošku ťažších chvíľ, ktoré jednoducho patria k životu a treba ich preklenúť. Krásne okamihy ostanú v spomienkach, a nad tými negatívnymi už človek musí mávnuť rukou, pretože treba ísť ďalej. Rok 2014 priniesol aj pre naše mesto veľa zmien, veľa nových vecí. Bol to rokom, o ktorom bolo veľa volebných povinností, veľa povinností, ktoré nás spájali so samosprávou, ktoré bolo treba riešiť. Mali sme prezidentské voľby, mali sme voľby do Európarlamentu a v konečnom dôsledku boli v závere roka voľby komunálne. Keď spomínam komunálne voľby, chcem sa touto cestou veľmi pekne poďakovať za prejavenú priazeň a dať prísľub, že tak ako som robil za posledné 4 roky, chcem robiť aj vo ďalšom nastávajúcom volebnom období v prospech mesta, v prospech vás občanov. Ako som spomínal, rok 2014 podarilo sa nám veľa projektov dotiahnuť do konečnej fázy a v roku 2015 bude ich realizácia. Vybudovali sme na sídlisku Dubnička nové odstavné plochy. Na sídlisku na ulici Družstevná nové odstavné plochy. Vybudovali sme chodníky. Konečne sa podarilo dotiahnuť aj veľký problém, ktorý súžil Bánovce, a to je vybudovanie novej cesty medzi poštou a obchodným domom Rokoš. Veľa projektov je začatých. Očakávam od roku 2015, že dobrou prácou, dosledovaním ich realizácie dôjde k naplneniu a budeme realizovať kanalizáciu v Biskupiciach, rozšírenie kamerového systému, budeme pokračovať v projekte spolu s obcami v rámci projektu Miestna akčná skupina a samozrejme čaká nás územný plán, čakajú nás ďalšie nové projekty, do ktorých sa určite budeme zapájať. Milí spoluobčania, dovolte, aby touto cestou som vám poprial v roku 2015. Veľa zdravia, úspechov, spokojnosti, zrealizovaných vašich predstav, snov a hlavne nech vás neopúšťa rodinná pohoda, pokoj a nech vás prevádza celým rokom 2015. Verím, že všetky tie ciele, ktoré si dávame, jednak ako vedenie mesta, jednak s poslancami, budú naplnené a samozrejme bez vás, občanov, bez vašej podpory to nepôjde, takže verím, že spoločnými silami naše mesto sa bude naďalej rozvíjať, naše mesto bude napredovať a budeme naň hrdé. Prajem vám všetko dobré, úspešný nový rok 2015 a ako som povedal, zdravie je na prvom mieste. Všetko dobre prajem.